Kampan do Európskeho parlamentu je za nami a tak je čas sa vrátiť k restu, ktorý nesmie prejsť močaním. V minulosti sme niektoré médiá označili za nepriateľské. Pre tento pojem sme sa nerozhodli, ako oni radi tvrdia, kvôli tomu, že nám dávajú viac kritických otázok, ako povedzme Michalovi Šimečkovi či Branislavovi Grolingovi. My kritické otázky milujeme, lebo kvôli ním politicky rastieme a práve vďaka tomuto dvojitému kilometru novinárov dnes na Roberta Fica a Roberta Kaliňáka argumentačne nikto nemá. Lebo naši názoroví súperi si zvykli, že namiesto biču kritiky, keď zlyhajú, sa dostaví mediálny doping. Nepriateľstvo protivládnych médií spočíva v tom, že terčom ich článkov nie sú len naše rozhodnutia alebo tvrdenia, ale každá osoba, ktorá má takú drzosť, sa k nám čo i len verejne prihlásiť. Už len tento akt stačí na to, aby rozbehli svoje kádre a začali vám lustrovať život. Vaše akademické výsledky, verejné vystúpenia, predchádzajúce zamestnania, statusy na sociálnych sieťach. Skrátka kompletka s jasným účelom. Zdiskreditovať vás a ubližiť tak ich úhlavnému nepriateľovi Robertovi Ficovi. Prednedávno si za takýto terč vybrali jedného člena zboru poradcov a je určite len zhoda náhod, že práve toho, ktorý sa venuje mimovládnym organizáciám. Deník Sme zasypal Dalibora Juráška, opakujem poradcu, teda odborníka a nie politika, otázkami, v ktorých ho obvinil z ideologickej zaujatosti, rasizmu proti Rómom, obhajovania eugeniky, či dokonca popierania holokaustu. Kto si chce prečítať fundované akademické odpovede človeka s tým najvyšším vzdelaním, nech si pauzne toto video a zaručenie pokre. Po Výsledkom tohto argumentačného K.O. je, že finálny článok rieši radšej úplne inú problematiku a je dokonalým príkladom toho, prečo sme toto médium označili za nepriateľské. Podľa Denníka sme, vraj už na prvý pohľad nie je celkom jasná, Jurašková kvalifikácia. <súdňujem> Samozrejme. Vyštudovaný právnik s dvomi doktorátmi, ktorý obhajil judr prácu na tému politizácie mimovládnych organizácií, v ktorej analyzoval ich financovanie, či porovnával zákony o zahraničných agentoch v rôznych krajinách ako USA, Rusko, Izrael, Austrália či India. A tejto téme venoval aj viacero vedeckých a odborných publikácií, či desiatky článkov a analýz už na prvý pohľad nemá jasnú kvalifikáciu. Chápem, keby skončil pri bakalárovi, v smečku by boli určite spokojnejší. Vraj v minulosti urobil akúsi analýzu financovania politických mimovládok. Takže ide o najväčšiu a najprepracovanejšiu analýzu finančných tokov do slovenských politických mimovládok za 20 ročné obdobie, ktorej výstupy boli zverejnené aj v recenzovanom článku v karentovanom vedeckom periodiku Czech Social Review. Ja rozumiem, že údaje, ktoré Dalibor poctivo zozbieral, sú devastačné pre obraz politických milovládok, ktoré sa snažia budiť dojem, že sú občianské. Tvrdé data však ukázali, že občianské financovanie organizácií ako Nadácia otvorenej spoločnosti, Via Juris, Pontis, Nadácia Milana Šimečku a ďalšie za celých 20 rokov je na úrovni až 3,5%. Zatiaľ, čo zahraničné financovanie je cez 70%. Voči týmto nespochybniteľným faktom postavilo Smečko názor zakladateľa takýchto mimovládnych organizácií, ktorý zadrel, že vraj už len pojem politické mimovládky je problematická floskula a mať obavu zo zahraničného financovania je dokonca prejavom ksenofóbie. Čo na tom, že existuje celý rád vedeckých štúdií, ktoré upozorňujú na to, že iné ako občianské financovanie môže ohroziť nezávislosť občianskeho sektora. Na čo by Smečko dalo priestor na akademickú polemiku o rizikách zahraničného financovania, keď je úloha jasne daná? Už sa teším na ďalší článok Smečka, v ktorom nám farmácie odpovie, že fungujúce očkovanie je problematická floskula a mať obavu z narýchlo vyrobenej experimentálnej vakcíny je prejav xenofóbie. Či počkať, to už tu bolo. Ale teraz vážne. Takto by som mohol ísť od manipulácie k manipulácii. Doslova vetu po vete. Teda až na jednu, ktorou nás s Daliborom autor naozaj argumentačne kompletne odzbrojil. Priamo v úvode článku Svieti veta Jurášek sa objavoval na konšpiračnej scéne. Nie. Stále nemám odpoveď na túto hlbokú myšlienku. Priatelia, presne tento typ žurnalistiky, ktorej cieľom je vás za každú cenu očierniť a zničiť vašu reputáciu, len kvôli tomu, že ste sa postavili za Roberta Fica, je dôvod, prečo sme niektoré médiá označili za nepriateľské, protivládne a ukončili s nimi komunikáciu. A je naozaj tragédia slovenskej žurnalistiky, že ani atentát na premiéra ich neprimel k seba reflexii. Ale ok, my v smere sa zariadíme.